Posledné mesiace na YouTube fičí niečo, čo by si nečakal. Je to kopanie jám. Ľudia doslova bagrujú, rýpu, skúšajú, čo nájdu pod zemou. Dokonca na to vznikajú aj rôzne hry, ale čo keby sme to zobrali naozaj vážne? Však by sme mali neobmedzený rozpočet, najlepšiu technológiu a šialenú túžbu dostať sa, dajme tomu, do stredu zeme? Kým si bežný youtuber vykopkáva 5-metrovú jamu, ľudia už desiatky rokov skúšajú preniknúť oveľa hlbšie. Najhlbšie umelo vytvorená diera je Kola Super Deep Borehole v Rusku. V roku 1989 dosiahla hĺbku 12 262 metrov. To je ako keby ste si obratili Mount Everest dolu hlavou. A ešte o kúsok viac. Vieš, čo je na tom najbláznivejšie? Že je to vlastne len 0,2% cesty do stredu Zeme. Možno si myslíte, že Zem je len tvrdá skala, ale čím ideš hlbšie, tým to začína byť, nazvime to, zvláštne. Teplota stúpa o cca 25 až 30 stupňov každým kilometrom. V najhlbších častiach ruskej diery bolo až 180 stupňov. Nástroje sa tavili, horniny sa správali ako plást, niečo ako keby si vrtal do horúceho asfaltu. A čo sme tam našli? Mikroorganizmy staré 2 miliardy rokov, kapsy vody tam, kde by mali byť, a geologické vrstvy, ktoré úplne popierali to, čo sme si vlastne mysleli o stavbu Zeme. Môžeme sa dostať do plášťa? Zem má niekoľko vrstiev. Kôru, plášť, jadro. Kôra je tenká šupka, po ktorej chodíme, pod ňou je plášť, obrovské more, tavených hornín. Hranica medzi kôrou a plášťom sa volá moho. Nad oceánmi je len 5 až 10 km hlboko, preto sa Japonci pokúšajú preraziť k nej z mora loďou Hikyu. Zatiaľ však neexistuje technológia, ktorá by vydržala taký tlak a teplo. Vrtacie hlavice sa zničia skôr, než by prešli moho. Stred Zeme je vzdialený 6371 km. V jeho jadre panuje tlak 3,5 milióna atmosfér a teplota až 6000 stupňov. Podobná ako na povrchu Slnka. Aj tie najodolnejšie kovy by sa tam rozpustili ako maslo. Navyše, čím hlbšie pôjdeme, tým menej kyslíka máme, nehovoriac o radioaktívnych prvkoch a plazme v jadre. Jednoducho, nie sme na to ešte pripravení. YouTube môže byť momentálne plný jám, ale kým niekto nevykope jamu hlbokú viac než 12 km, stále máme čo objavovať. Ak som ťa zaujal touto tvorbou, alebo ťa zaujímajú takéto vedecké výlety, odber, pod video dajte like a napíšte mi, čo by som mohol zlepšiť. Čo si myslíte? Podarí sa nám niekedy dostať do stredu Zeme?